My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a uh -huh. Kmotríkovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou uh -huh. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Ďakujeme vám krásny deň, sledujete 24 podcast, prípadne nás počúvate. Vítame vás, ja som Lucia Stráňavová. No a dnes sa budeme venovať prúdko aktuálnej téme. Sme naozaj tesne pred predčasnými parlamentnými voľbami a to znamená špeciálny režim aj pre našu televíziu, pretože naozaj tieto dni a týždne boli mimoriadne hektické. A o tom, čo nás čaká v rámci volebného víkendu, čo všetko u nás nájdete, budete môcť sledovať a budete si môcť pozrieť sa, porozprávame s tým najpovolanejším. V štúdiu so mnou bude dnes šéf našej spravodajskej JOJ24, Darius Haraxin. No a ja si dovolím, keďže sme naozaj dlhoroční kolegovia a verím, že nám to odpustíte, že si budeme týkať. Dúfam, že Darka je s ním v pohode. Samozrejme. Vítam ťa. Ahoj, takže netradične takto dneska face to face. Ahoj. Ahoj. Máme naozaj so sebou hektické týždne, predvolebné debaty, dve veľké finálne debaty lídrov, takže jedno kolo sa uzavrelo, ale to vôbec neznamená, že si si mohol vydýchnuť, alebo na spravodajskej 24 -ke sme si vydýchli. Čiže čo nám prinesú tie najbližšie dni, samozrejme nevyhneme sa tomu, že bude moratórium, takže to bude také pokojnejšie, ale v sobotu to celé vypukne otvorením volebných miestností. Čiže ak by sme mali divákom a poslucháčom načkrtnúť, čo všetko si najdu na Jojke a na Joj 24, čo si a odkedy pre nich pripravujeme? No, tak dalo by sa to všetko zhrnúť do toho, čo hovoríme divákom už dva mesiace, že všetko, čo potrebujete vedieť o voľbách, nájdete na JoJ24 a v tomto duchu chceme aj pokračovať a všetci sa na to veľmi tešíme, čo nás čaká počas víkendu, pretože sme sa na to dlho pripravovali, takže chceme pokračovať v tomto duchu, aby diváci, tak ako postupne prichádzajú a objavujú JOJ24, aby si naozaj našli všetko, čo potrebujú o voľbách vedieť práve na našom kanáli. Takže na toto sa veľmi teším a predpokladám, že väčšina novinárov, určite aj ty sa teší na to, že prichádza moratórium, aby sme si mohli niektorí možno vydýchnuť, ale niektorí práve teraz doladiť posledné detaily k tomu, aby v sobotu o 7 ráno to mohlo naplno vypuknúť. Tak voľby sú pre nás novinárov naozaj také výnimočné, také krem de la krem, čo sa týka tej práce často naozaj, hej, že je to síce záhu a veľa práce, ponocovanie a tak ďalej, ale znamená to naozaj byť v centre diania. Čiže o 7 ráno sa otvárajú miestnosti. Predpokladám, že od tohto momentu začne JOJ24 a JOJK prináša tie informácie. Čiže čo to znamená presne? Áno, to vysielanie, aktuálne spravodajstvo začne presne o 7. ráno s otvorením volebných miestností. No a začneme hneď živými vstupmi spred rôznych volebných miestností. Črtá sa nám tam minimálne jedna dobrá pikoška, ale viac nepoviem, nebudem prezrázať. Určite si o 7.00 oplatí, oplatí, sa zapnúci JOJ24, kde budeme počas celého dňa pokračovať v tomto duchu. Hlavne sa spoliehame na to, že budeme mať veľké množstvo živých vstupov z celého Slovenska, keďže máme najviac regionálnych reportérov, tak nie len zo štátnej komisie pre voľby, odkiaľ samozrejme prinesieme na živo aj tlačové konferencie a živé vstupy, ako voľby prebiehajú ale budeme sa spájať s kolegami z celého Slovenska a na toto sa veľmi teším, pretože naozaj ten divák dostane všetky potrebné informácie od pikošiek až po rôzne ďalšie aktuality, prípadne ak sa niečo výnimočné udeje, tak to okamžite budeme o tom informovať. Stále ale platí, že ešte počas toho sobotného dňa až do uzavretia volebných miestností platí to volebné moratórium, čiže naozaj to ešte nebudú tie politické informácie, ale skôr takéto mapovanie diania, čo sa deje, či sa niekde neodialo niečo mimoriadne, či nebudú bol porušený zákon, či niekto neporušil moratórium, či nie je niekde vo volebnej miestnosti problém. Mali sme tu už, spomínam si, aj ostatné voľby problém, že jeden z členov strednej volebnej komisie teda v nejakej obci, tuším, dostal infarkt alebo niečo podobné a musela sa prerušiť tá činnosť a o to dlhšie bola volebná miestnosť otvorená, čo samozrejme malo vplyv aj na ščítanie volebných výsledkov. Čiže toto všetko si ľudia môžu od 7 ráno pozrieť v rámci 24. Áno, na toto všetko sme pripravení. Samozrejme, poskytneme im aj volebný servis. Skrátka všetkým informácie okolo volieb. V podstate tí, čo nás už poznajú a naši fanúšikovia už vedia, že posledné dva mesiace, okrem zverejňovania všetkých kandidátnych listín, zverejňujeme aj priebežne kvíz. To sú také jednoduché kvízové otázky, kedy sa otvárajú, zatvárajú volebné miestnosti, ako voliť zo zahraničia. Všetky servisné informácie budeme aj počas moratória prinášať divákom, aby sa vedeli správne rozhodnúť, či ísť voliť, a prípadne už potom je to na nich samozrejme. To bude ich rozhodnutie, my samozrejme môžeme priniesť informácie. samozrejme všetci budeme čakať na tú 10. 22. hodinu, kedy sa volebné miestnosti zatvoria, kedy sa môžu teda už aj z centrála tak ďalej prípadne priniesť aj rozhovory s politickými lídrami. Čiže to je zrejme to, čo bude pokračovať v rámci OJ24, takisto asi cez živé vstupy, ale predpokladám, že nás čaká i volebné štúdio a to asi ľudí bude zaujímať, čo teda nájdu v tomto volebnom štúdiu, akých hostí im ponúkneme, pretože to potom už také tie zaujímavé veci, keď začnú prichádzať prvé priebežné nejaké výsledky z tých menších miest a obcí, kde už budú zrádané hlasy. Áno, tu ale začne možno tak zo široka, pretože celé tie dva mesiace sme prinášali divákom prvú volebnú encyklopédiu Slovenska, ktorú si konec koncov aj ty moderovala, kde sme prinášali nálady v spoločnosti a exkluzívne prieskumy agentúry ako o tom, čo občania chcú a čo nechcú, aby budúca vláda robila. Vzniklo nám v podstate z toho také malé programové vyhlásenie budúcej vlády, pretože asi ľudia najlepšie môžu povedať, že ako by to malo po voľbách vyzerať. Takže ešte popoludní v sobotu pripravujeme špeciálne štúdio so šéfom agentúry, v ktorom predstavia tie najzásadnejšie otázky z celého dvojmesačného obdobia volebnej encyklopédie Slovenska. A v podstate zhrnú to najdôležitejšie, čo by mala alebo nemala robiť budúca vláda, čo si teda želajú občania voliči. No a to už sa blížime k večeru, kde hneď po novinách na JOJKE, hneď 2010, začneme volebným štúdiom, v ktorom takisto predstavíme to najzásadnejšie z volebnej encyklopédie Slovenska, ale budeme tam mať aj nové exkluzívne prieskumy. Ešte zo sobotu horúce čísla, horúce dáta prinesieme divákom o tom, kedy sa voliči rozhodli pre tú, ktorú stranu a takisto ďalšie informácie o tom, či ich presvedčili napríklad televízne debaty, do akej miery kedy dospeli k tomu rozhodnutiu, koho budú voliť, či poznajú tých svojich politikov, ktorých volia za tie ktoré jednotlivé strany. To už bude v štúdiu sedieť opäť riaditeľ agentúry, ako ktorý je najpovlanejší na to, aby tieto výsledky vedelo odprezentovať. No a tu spomeniem, že to bude... V podstate ešte stále prebiehať moratórium do tej 22., ale už sa budeme pripravovať na to vyvrcholenie o 22. a to na 24. s moderátorskou dvojicou Adam Zavřela Mária Alvediova, ktorí takto budú divákov informovať o dianí z celého dňa zároveň aj o náladách v spoločnosti a pripravovať sa na to, aby sme to o 22. rozbalili naplno aj na JOJKE v špeciálnom štúdiu a o tom si asi povieme viac v tejto chvíli. Čiže to znamená, že po novinách na JOJKE sa začne na 24. špeciálne štúdio, ale samozrejme aj JOJ a JOJ 24 budú priebežne mať tieto informácie a štúdia. Čiže čo bude potom po tej 22. Po 22. na obidvoch televíziách paralelne začneme zverejňovať priebežné výsledky máme nastavený automatický systém na to, aby sme dokázali v priebehu podľa štatistického úradu a štátnej komisie pre voľby, aby sme každých 10 minút dokázali tie najaktuálnejšie čísla o počte sčítaných okrskov a o počte hlasov pre tie, ktoré politické subjekty, aby skrátka počas celého obdobia až do posledného sčítaného hlasu diváci nepretržite mohli sledovať, ako sa to vyvíja, ako vyzerajú aktuálne výsledky. Toto celé budeme samozrejme sledovať aj na našom webe joj24.sk, kde mimochodom celú volebnú encyklopédiu, všetky kandidátky, programy politických strán sú zverejnené. A, a, toto špeciálne štúdio bude už od 22. obsadené našimi špičkovými moderátormi, aj politickými redaktormi konec koncov. Jana Kresanko dibáková privíta v štúdiu šéfa agentúry ako Václava Hřícha. Privítame, a na to sa veľmi teším, aj našich oboch politických komentátorov Petra Tkačenka a Arpáda Šoltésa, z ktorých naši diváci poznajú z nášho najúspešnejšieho 24 podcastu. Sme v kaviarni, takže aj na nich v štúdiu sa veľmi tešíme a teší sa aj Lenka Ježová, ktorá počas uplynulých dvoch mesiacov sledovala, ako prebieha volebná kampaň na e, sociálnych sieťach. Takisto priebežné výsledky a spájanie sa s centrálami bude mať na starosti e, Jakub Prok. E, to znamená, v 12 centrálach budeme mať svoje štáby, ktoré budú schopné naživo prinášať aktuálne informácie z centrál. No a pod palcom to bude mať v režii, dovolím si aj trošku do zákulisia. Kreatívny šéf aj 24 Marcel Beliš, takže myslím si, že sa bude na čo pozerať, pretože tam v tom štúdiu vidíme množstvo grafov, stĺpcov, počet kresiel, ktoré kto získá a to budeme priebežne aktualizovať. aktualizovať v podstate každých 10 minút. Takže myslím si, že to bude naozaj nadúpané, že sa je na čo tešiť a teraz sa dostávam k tomu najhlavnejšiemu, čo by som chcel divákom oznámiť. Mnohí sa iste potešia, že ako jediná televízia budeme vysielať non-stop. To ja, sa tešíme aj my. Áno, takže aj pre tých, čo nebudú vedieť zaspať. Pretože ono, keď sa pozrieme na všetky prieskumy z posledných dní, tak vidíme, že hlavne na tej čiare, na tej hranici vstupu či nevstupu do parlamentu, sa to asi láme a sú tam niektorí adepti, adepti tesne nad alebo tesne pod čiarou, čiže je možné, že sa stane, že do poslednej chvíle nebude úplne jasné, kto sa do toho parlamentu dostane. A preto chceme uľahodiť divákom v duchu všetko potrebné a dôležité nájdete na JoJ24, aby ak sa to bude naťahovať a, a definitíva príde okolo 4, 5. ráno alebo o 6.00 stále to budeme sledovať, takže pôjdeme non-stop. Napadá mi Michal David so svojou pesničkou. <laughs> to my si budeme asi tiež už tak spievať tak nad ránom, ale naozaj je to tak, lebo aj minulé voľby si pamätáme, že v podstate minimálne dve zo strán zostali veľmi, veľmi tesne pred bránami parlamentu, kde sa naozaj čakalo úplne do toho záverečného ščítania. Čiže to je teda naozaj tá ambícia, aby sme zachytili aj niekde chýbajúcich možno 500-900 hlasov, ktoré môžu rozhodnúť o tom, či niektorá zo strán bude alebo nebude súčasť možno budúcej vládnej koalície? Áno, no to môžu byť aj desiatky hlasov. Ešte spomeniem možno hostí, pretože nebude to len Arpi s Petrom a Václav Žích, ale budeme sa naživo spájať aj s politológmi, sociológmi. Aneta Világi prislúbila účasť v našom štúdiu, rovnako aj politolog Žádek a ďalší. Takže budeme mať... Myslím si, celkom široké portfólio hostí, ktorí potom aj samozrejme po skončení toho špeciálneho štúdia, ktoré budeme vysielať aj na Jojke, aj na 24, bude plynule pokračovať potom na Joj 24. Takže minimálne do tretej to bude nadúpané. A potom samozrejme, kto bude fyzicky vládať, tak bude aj počas celej noci s nami v štúdiu, pretože keď sa presunie vysielanie na JoJ 24, po polnoci alebo o jednej uvidíme ešte, ako to dopadne. Uh, tak budeme pokračovať ďalej s Máriou Lvediovou a Lenkou Ježovou a budeme samozrejme sledovať aj to, ako zahraničie reaguje na priebežné výsledky našich volieb, pretože máme veľmi úzkú spoluprácu so CNN Prima News uh, z Prahy, takže si budeme navzájom uh, vymieňať uh, nielen informácie, ale aj časť obsahu. Uh, môžem možno avizovať, že... Uh, po skončení moratória pripravujeme exkluzívny rozhovor s pánom Zemanom, s bývalým českým prezidentom, takže aj na toto sa môžu diváci tešiť a množstvo ďalšieho obsahu, pretože naozaj aj vo veľkom aj CNN Prima News ide rozbaliť slovenské voľby. To bude zaujímavé veľmi potom sledovať aj taký ten medzinárodný presah, lebo naozaj tá Česká republika je nám blízko, často sa tie politické sympatie, nesympatie prelinajú, dokonca aj v samotnej kampani, povedzme si, sme zaznamenali nejakú podporu alebo vyjadrenia aj českých niektorých bývalých politikov voči našim partnerom. Čiže toto bude zaujímavý moment. Mne pritom napadá len možno uh, taká informácia, ak niekto nebude práve pri televízore, 24 vysiela aj online, jo 24, čiže budú vedieť sledovať ľudia aj online. A druhá vec, možno pripomeňme ľuďom, ktorí stále uh, zúfalo hľadajú, keď si nás chcú prepnúť, teda kde nájdú všetky informácie, aby si vedeli nájsť toto vysielanie. Na webe JOJ24 nájdu, okrem ako si spomenula, živého vysielania našej televízie, tak v podstate tým, že vysielame nepretržite, tak si stačí zapnúť JOJ24 a tam budú všetky informácie, pretože ja som spomenul, že v štúdiu budeme vedieť prezentovať tie výsledky každých 10 minút, kedy každých 10 minút má štatistický úrad tieto Refresh. výsledky aktualizovať tak okrem toho, že ich budeme prezentovať v štúdiu, tak po celý čas na hornej lište uvidia diváci, ako sa to, ako sa to vyvíja. Ale dovolím si ešte spomenúť takú jednu alebo teda ďalšiu exkluzivitku, s ktorou prichádzame v tom špeciálnom štúdiu po 22. Pretože už po 23. chceme zverejňovať poprvýkrát v histórii Slovenska samozrejme exit polisu niečo, čo patrí k voľbám, po uzavretí volebných miestností výjdu na verejnosť jednotlivé exit poly, ale my už prinesieme reakciu na tie exit poly, čiže online prieskum uh, exkluzívny hneď po uzavretí volebných miestností sa začne robiť a zbierať sa dáta o tom, ako sú alebo nie sú voliči spokojní. Zároveň aj dáta o tom, s kým by chceli, aby uh, tá ich strana išla do koalície a zároveň, ktorá má možno najmenší koaličný potenciál. Čiže to sledovanie, čo azda mnohých divákov zaujíma najviac, okrem toho, kto vyhral, kto sa do parlamentu dostal, už začnú po pár desiatok minút po uzavretí volebných miestností diváci a voliči a skrátka všetci na Slovensku špekulovať nad tým, kto s kým, to ako, ako vyskladá, keby sa ten s hentým spojil, tak my už prinesieme uh, exkluzívne prieskumy ako reakciu na jednak exit poli a na jednak uh, priebežné výsledky volieb. Takže myslím si, že aj, na, aj toto dá zaujímavú informáciu. No máme dívatko. sa na čo tešiť, my sa tiež teším, lebo samozrejme to sú informácie, ktoré my sledujeme, hoci budeme na jednotlivých centrálach, kde človek primárne sleduje reakcie atmosféru v tej volebnej centrále, tak stále tak teda hlašujeme a píšeme, píšeme si aj s kolegami, že čo teda, ako to vyzerá india a tak ďalej. To sme stále ešte ale pri tom nočnom vysielaní po 22. Ale samozrejme po sobote príde nedeľa, to už by sme mali vedieť, teda zákonite, ale mali by sme vedieť teda už aj tie výsledky. Samozrejme, stále sa čaká na tú oficiálnu tlačovú konferenciu ministerstva vnútra, kedy definitívne potvrdia. Čiže predpokladám, že nepretržite pokračujeme z toho nočného do denného vysielania, kde by sme mali priniesť už tie hotové výsledky. A predpokladám, že nás čaká teda i debata lídrov. Je to vždy také ošametné, lebo každý po tej noci sa chce ísť vyspať, alebo takto. Takže čo čaká nás a čo čaká tých lídrov, o ktorých chceme priniesť takúto záležitosť a ako to bude v nedeľu vyzerať. Áno, mimochodom, okrem tých živých vstupov, ktoré si spomínala z jednotlivých centrál, konec koncov aj, aj ty do niektorej pôjdeš určite, uh, to si rád pozriem, teším sa na to a uvidíme možno, keď sa z centrály vrátiš, lebo na niektorej sa môže zhasnúť svetlo o polnoci a na niektorej o 5. Ráno. ráno, ale zkrátka, keď sa vrátiš naspäť do práce, tak ťa radi uvidíme v štúdiu, aby si povedala možno aj niečo to zo zákulisia z Tráli, ale späť k otázke. O 7.30 potom pokračuje naše vysielanie už aj opäť na Jojke, kde pre tých, ktorí sa v nedelu ráno zobudia a budú sa zaujímať o to, ako to v noci dopadlo, keď teda nevydržali by dlho s nami hore, tak o 7.30 už budeme pokračovať súhrnom toho najdôležitejšieho, čo sa od uzavretia volebných miestností na Slovensku dialo. To bude trvať asi hodinu a 8.30 potom budeme opäť pokračovať s Janou Kresanko Dybákovou v špeciálnom povolebnom štúdiu a teda v prvej povolebnej debate s lídrami. Tam by som rád dal pomočku, že pozvanie dostali všetci lídry preferenčne najsilnejších strán. Či nakoniec pošlu predsedou, alebo sa lídry naozaj hecnú a, a vydržia to, tak aby mohli o 8.30 prísť do televízie Joj Čerství a povedať, ako si to ďalej teda predstavujú, možno s kým už telefonovali a, a, s kým áno a s kým nie, tak budeme radi, budeme sa na to tešiť. No a... Ja som zvedla, že či nás čakajú teda nejaké prekvapenia, alebo jedna vec boli tie prieskomy, kde sa aj tie diskusie riadia a pozývajú hosti podľa toho, kde to zhruba vyzerá reálne. Naozaj, či nás čakajú nejaké zásadné prekvapenia, alebo to je vec pri týchto voľbách, kde všetci hovoria, že veľká masa teda nerozhodnutých voličov, ktorí to môžu nakoniec rozhodnúť. Čiže uvidíme, aké prekvapenia nás čakajú. 8.30 teda veľká diskusia vidíme, kto príde, nepríde a hlavne asi to bude závisieť aj od toho výsledku, že kto sa bude ako cítiť, ako bude naladený. Áno, presne tak. Pred chvíľou sme to spomínali, že v podstate môžu rozhodnúť desiatky, stovky, možno tisícky hlasov, pretože posledné prieskumy z posledných dní a hodín ukazujú, že pravdepodobne bude v týchto voľbách rozhodovať nerozhodnutý volič. Takže toto môže dopadnúť ešte veľmi zaujímavo. Konec koncov aj v debatách, aspoň tak taký pocit máme z toho, že sa snažili uh, lídry strán presvedčiť hlavne tých svojich voličov ale len málo sa dotkli toho, aby skúsili uh, presvedčiť tých, ktorí ešte nie sú rozhodnutí, či ísť voliť a koho voliť. Takže toto bude určite zaujímavé sledovať a aj preto ideme ako jediný uh, vysielať počas celej noci bez prestávky. Bude to zaujímavé, naozaj som zvedáva na tú volebnú účasť, to len tak na okraj, teda, lebo sme to akurát dnes pozerali a najvyššia bola o 94. A, takže uvidíme, či prekonáme tento rekord cez 84%. A, nedelná diskusia, to je zhruba hodinka, hodinka a pol, dve hodiny je plánovaná tá 8.30? Mala by byť hodinu, ale potom samozrejme pokračujeme ďalej aktuálnym spravodajstvom. Mierne sme aj upravili vysielaciu štruktúru, aby sme mohli variovať s tým, kedy, aké informácie Skytneme, pretože budeme sledovať celé to dianie na celom Slovensku naživo. Takže nechceme byť obmedzovaní programovou štruktúrou televízie, ale chceme stále naživo prinášať nové informácie. Tak bol by sú tým vynimočne naozaj, že sa dejú veci za pochodu a nedá sa úplne všetko naplánovať. Po tejto diskusii teda budú ešte nejaké súhrny a tak ďalej. Očakávame potom ešte niečo zásadné, možno opäť nejakých politológov, analytikov, alebo už to tak pozvoľná prejde spracovávanie tých reakcií, výsledkov s tým, že do hlavnej spravodajskej relácie potom na Jojke. Práve tá nedeľa bude zaujímavá tým, že Uh, divákov určite bude zaujímať hodnotenie či už sociológov, politológov a ďalších odborníkov, hodnotenie a možno už aj špekulácie o tom, ako by sa to mohlo vyvinúť, pretože tá zvedavosť nepustí a každého bude zaujímať, OK, máme už výsledky volie, vieme, ako to dopadlo, môžeme si o tom myslieť, čo chceme, kto asi s kým by mohol ísť, ale potom to už bude naozaj na tých lídroch, aby, aby sa nejakým spôsobom dohodli, ako to bude vyzerať, či budeme mať pad, alebo či budeme mať novú vládu a kedy. To bude zaujímavé sledovať naozaj, ako sa to celé utrasie. Čiže čo sa týka tých reakcií, čakajú nás ešte ďalšie spolupráce aj v rámci Prima CNN, teda budeme to ešte aj v tú nedeľu prelínať, predpokladám aj s českým spravodajstvom. Áno, pretože tie reakcie budú prichádzať aj zo zahraničia, ale naozaj Čechov tieto voľby výnimočne vo veľkej miere zaujímajú a aj preto pripravuje aj CNN Prima News špeciálne vysielanie. Čiže sme nachystaní na to, že nepretržite od soboty rána do nedele večera budeme nepretržite spolu komunikovať a vymieňať si informácie. A ak dovolíš, Jasné. na tomto mieste by som veľmi rád poďakoval všetkým ľuďom z nášho spravodajstva, vrátane teba, za tie dva mesiace, ktoré boli pre všetkých mimoriadne náročné. Viem, že sa mnohí tešíme na nedeľu ráno alebo možno až na pondelok, pretože všetci novinári vedia, že, že neexistuje pracovná doba a že pracuje sa vždy. ale z tohto miesta by som aj za redakciu JOJ24, aj redakciu spravodajstva JOJKY chcel poďakovať všetkým, ktorí sa na tom podielali, lebo to množstvo práce si myslím, že diváci vidie to aj na sledovanosti, oceňujú a že si nás postupne hľadajú a je ich stále viac, tomu sa veľmi tešíme. Ja si myslím, že to je taká celotímová práca, kde teda, tak ako ja, my všetci nejak sa snažíme dať toho maximum, čiže si môžeme tak vzájomne ďakovať, ale nebudeme to preháňať, lebo teda to až tak diváci nevidia. Vidia ten výsledok a to je fajn, že to teda je ten výsledok fajn a dobrý a pozerateľný. A hlavné správy potom budú asi vyvrcholením, ale teda pripravujeme ešte nejaký špeciálny režim aj potom, lebo naozaj už po tých výsledkoch, keď to všetko tak nejak opadne, doanalizujeme čo očakávame, že sa začnú také tie presne rokovačky, telefonáty, kto s kým bude, nebude rokovať. Samozrejme, bude sa čakať aj na pani prezidentku a na to, koho poverí zostavením vlády, ak to dostane nejaký mandát. Alebo kto je nebodaj doniesie už to, že má teda 76 -ku. Čiže ešte aj ten celý týždeň potom bude nejakým spôsobom špeciálny, predpokladám, alebo tak inak fungovať. Určite, a možno to nebude len týždeň. Ty sama si dobre pamätáš, tak optimisticky že... optimisticky hovorím týždeň. Dobré. Ty sama dobre si pamätáš, ako si spovedala lídra siete. Bolo to, tuším, v prezidentskom paláci. Áno, Áno, takže to sú legendárne situácie niektoré. Takže určite to všetko budeme samozrejme nepretržite sledovať a, a prinášať naďalej divákom aktuálne informácie, pretože aj... aj to posolstvo, s ktorým prichádzame v kampani, je, že u nás nájdu správy celý deň a že celý deň sa niečo deje, takže sa snažíme byť čo najaktuálnejší. Tam ešte spomeniem, že štátna komisia pre voľby väčšinou deň po voľbách má tú tlačovú konferenciu okolo obeda to samozrejme prinesieme naživo popri samozrejme iných správach, pretože vo svete sa deje aj nejaký, nejaký šport, aj, aj, aj počasie informácie o počasí uh, ľudia, ľudia potrebujú. Presne tak. Takže toto všetko ostáva. Sme spravodajstvo a vyvrcholenie pre tých, ktorých uh, voľby a politika zaujíma menej, tak to uh, zhrnutie toho najlepšieho z najlepšieho uvidia v novinách o 19.30 v nedeľu. Na to si počkáme teda. Ja sama som už taká, že aj sa teším, aj si to tak predstavujem. Ale teda naozaj možno zhrňme to teda j 24 a Jojka pôjde v špeciálnom režime, v volebnom režime. Prezradili sme, že teda na j 24 pôjdeme nepretržite teda celú volebnú noc. Začína sa od 7 ráno. Čakajú nás zaujímaví hostia. Čiže diváci by nemali prepínať Áno, ešte. No, by to nechali zapnuté celý čas. <laughs> áno, to, to, stačí mať zapnuté, idem okolo televízora, zbadám niečo na obrazovke, alebo si po odvolení doma upratujem, tak počúvam aspoň zvuk, lebo tie informácie sú audiovizuálne. Ešte rozmýšľame, že, že kde sa bude dať zdriemnúť v televízii, pokiaľ niekto už toho bude mať naozaj dosť, lebo od soboty skorého rána do nedele večera to naozaj bude náročné. Držme si všetci palce. Určite áno, ja verím, že divá si to budú sledovať s nami a teda, že nám zostanú verní či na Jojka alebo na Joj24. Pripomenieme, že teda naozaj môžu sledovať aj online vysielanie Joj24, ak nebudú sedieť doma. Pretože predsa pre mnohí ľudia majú plán, že idú odvoliť a potom idú niekam do prírody, ak bude pekné počasie. Čiže nemusia sa bať, že im niečo ujde, môžu nás spokojne na telefónoch sledovať aj online. Presne tak. Signál funguje, teda pokiaľ budú mať signál oni. A ja si myslím, že uh, povedali sme všetko zásadné. Od 7. rána v sobotu sa začne, ideme nepretržite. O 22. sa začne už naozaj takéto najhorúcejšie, kde budeme mať exit poly, aktuálne prieskumy, špeciálnych hostí, komentátorov, politológov, živé vstupy z centrál. Ja si myslím, že naozaj stačí len zapnúť. Áno, ja sa sám teším na tie uh, živé vstupy, lebo keď, keď, budeme v 12 centrálach a už počas dňa budeme po celom Slovensku, uh, tak si myslím, že to vysielanie bude pestre. A um, ten, Dá sa povedať, špeciál začne už hneď po novinách, už 2010, čiže nečakáme na ten čas uzatvorenia volebných miestností, ale už o 2010 zhrnieme celý ten deň to najzaujímavejšie. Prinesieme exkluzívne prieskumy o tom, kedy sa ľudia rozhodli, či ich presvedčili televízne debaty a podobne. A plynule prejdeme už na, ten, na to vyvrcholenie po uzatvorení volebných miestností. Snáď sa nič výnimočné nestane a uzatvoria ich o 22. Dúfajme naozaj, že tentokrát nejaké mimoriadne okolnosti a už vôbec nesmrteľné teda nebudú sprevádzať tieto voľby. Necháme sa prekvapiť. O zaujímavosti zrejme ale nebude núdza aj vzhľadom na tú pestru ponuku, ktorá je v týchto parlamentných voľbách, kde kandiduje 25 strán. A všetko, čo potrebujete, nájdete aj na stránke JOJ24. Áno. predpokladám, že tam si vedia pozrieť, ak budú chcieť niečo, teda si upresniť, že kedy Áno, sme, čo ako. sme aj na sociálnych sieťach, kde nám to celkom dobre funguje. Každým dňom pribúdajú noví sledovateľia, takže ten obsah sa dá sledovať aj na sociálnych sieťach. Takže či ste pohodlnejší, nie sú pohodlnejší ľudia. Všetko si vedia, mm. buď vyťukať, pozrieť online, alebo prepnúť televízore jednoducho sme multifunkční. Tak budeme si držať palca, aby sme to všetci v zdraví prežili. No, presne tak. A ja sa na to strašne teším, lebo to bude vyvrcholenie. Dva mesiace rozmýšľaš nad tým, ako to urobiť, čo by bolo najlepšie, čo ľudí zaujíma a, a chystáš sa v podstate na, na, ten jeden víkend, takže ja sa na to veľmi teším. To je skoro ako svadba, vieš, že chystáš sa dole a potom zrazu je koniec. Áno, áno. Takže no, len toto bude mať asi iné dôsledky. A v každom prípade držíme si palce. Bude to také pekné k tomu prvému výročiu 24, inak, tak toto to završiť voľbami. Nie? Áno, ja som rozmýšľal, že aj by sme to mali nejako slaviť, vedie to vlast vlastne hneď po voľbách, ale k tomu sa dostaneme teraz. Dobre, oslavu nebudeme zaťažovať divákov, to zaťažíme rukavy. seba, ideme makať a potom sa môže oslavať. Dobre, Darko, tak budeme držať palce sebe navzájom, pretože obidvoch nás čaká náročný víkend aj mnohých našich kolegov, takže nech to dobre dopadne. Slovákov čaká náročný víkend, aby sa správne rozhodli a dobre to vyskladali. No a uvidíme, počkáme si. Všetko, čo bude. potrebujete vedieť o voľbách, nájdete na J24, takže verím, že si na. nás zapnete. Ja verím tiež, že si nás zapnú, verím, že si nás aj teraz diváci vypočuli alebo pozreli, aby mali tie najaktuálnejšie informácie, ako to bude u nás cez ten volebný víkend vyzerať aj následne potom. Darko, ďakujem ti veľmi pekne, nebudem aj teba Maja. ďalej zdržiavať, hey. lebo predpokladám, že ano. ako odíď zo štúdia zavali a prival a smrš ďalších informácií a ano. pripomienok. Ano. Takže ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Vám, ďakujem. milí poslucháči a diváci, ďakujeme, že ste si vypočuli 24 podcast. Veríme, že zostanete verní nielen nášmu podcastu, ale aj spravodajskej joj 24 taktiež JOJKE, kde nájdete cez volebný víkend všetky podstatné informácie. Ak nebudete doma pri televízore, pripomínam vám, že samozrejme 24 môžete sledovať aj online na, na sociálnych sieťach Spravodajskej 24 aj TV nájdete všetky podstatné informácie. Ďakujeme vám za pozornosť, užite si ešte najbližšie hodiny a nezabudnite vykročiť do volebných miestností tou správnou nohou a hodiť tam ten lístok, ktorý je podľa vás najlepší. Všetko dobre, vidíme sa a počujeme.